stredu 14. maja sa v športovej hale Prešovskej univerzity konal 19. ročník exibičného futbalového zápasu medzi profesormi a študentmi Filozofickej fakulty. V úvode dekan fakulty privítal prítomné družstvá aj fanúšikov z radov študentov. Po úvodnom hvízde skóre zápasu otvoril už v 5. minúte profesor Dubkala. V 7. minúte po vlastnom gole študenti prehrávali 2-0, ale už v 8. minúte nepremenili učitelia pokutový kop, čo signalizovalo zmenu situácie. Po úvodnom tlaku hviezd z fakulty nasledovala strelecká aktivita študentov, ktorí v 17. a 20. minúte vyrovnali na 2-2. Po zmene strán bolo cítiť nervozitu na oboch lavičkách. Učitelia sa však opäť chytili vedenia v 30. minúte. Víťazný gól vsietil autor zároveň aj prvého gólu, dekan fakulty. Po každom víťazstve je pocit veľmi krásny, najmä pre tých, pre ktorých prehra a neúspech nie je riešením. Pre nás je riešením iba víťazstvo, pretože to jediné, čo nám ešte vo vzťahu k študentom zostáva, dať im pocítiť, že nielen cez započtový týždeň a v nerovnom boji počas skúškového obdobia, ale aj tu na palubovke za úplne objektívnych podmienok dokážeme byť rovnocenní partneri. Učitelia študentov vôbec nešetrili, čo dokazujú aj početné fauly z ich strany. Ani jeden zápas, keď ide o body a o víťazstva, nemôže byť úplne priateľský. Keď priznávam, že v započtovom týždni sa učiteľom ľahšie vyhráva, najmä pokiaľ súpermi sú študenti, ktorí sú na učiteľa počas započtového týždňa odkazaní. Hrajú študenti, to môžem zo skúsenosti povedať, ohľaduplnejšie. Cez započtový týždeň nás favlujú minimálne. Zatiaľ, čo v zápasoch mimo započtového týždňa si dovolia byť agresívnejší na nás. Napriek pasivite fanúšikov bojová nalada a zápal pre hru nepoľavovali. Napätie na palubovke sa dalo priam krájať, no po zápase si študenti a profesori sadli k spoločnému stolu, aby si doplnili sily. Pre Mediálku TV, Gabriela Baranová.